poslednom čase na Slovensku chýbajú kňazské povolania. Prečo? Mladého človeka treba vedieť, získať, osloviť, povzbudiť a počúvať. Sa ma pýtali Salesiáni, že či ako som to dosiahol, že toľko to chlapcov je kňazmi a sestričiek je tiež veľa. No tak ja som vždycky skôr odhováral, aby nešli za kňaza. A to vzadu bol mladý kňaz Salesián a vyskočil. Áno, je to pravda. Lacko vedel, že chcem ísť za kňaza a prišiel som a povedal som mu, že sa mi asi mení život. Zamiloval som sa. Ja hovorím, výborné, ale odvahu máš, chlapče. Tak si sa rozhodol pre najprísnejšiu reholu na Slovensku. A že to je jaká? No manželstvo. A jak ti vrchnosť dovolí, budem veľmi rád, keď budem pritom, aspoň prítomný na tvojej svadbe. No, tak hovoril, že pol hodiny mu trvalo, kým prišiel, kým večer zaspal, nemohol, a ráno prišiel do školy a hovorí, kvôli nej nebyť kňazom, to nie, skončil to prvou vetou. A ešte vojačikovia mi doviedli tretieho vojačika, a mal som málo času, musel som začať náuku. No a že chcel by byť kňazom, len chýba mu nejaké to Božie znamenie. To svätý Oravec, tak som pritvrdil a hovorím, vieš čo, a ja sa hnevám na Pána Boha. No prečo ti neposlal archaniela Gabriela, 9 chorov anielských, že by si uklonili, zaspievali. Nebeské Otecko sa želajú, si želajú, keby si bol tak dobrý a láskavý a rozhodol sa ísť kňazom. Ak ešte nebudeš mať istotu, prídeme ešte 3 dni ti zaspievať. Bol červený jak rak a hovorím, chci ty a bude chcieť aj Pán Boh. A ostatne zajtra, bo dneska mám nauku. Na druhý deň začínam omšu a on mal prísť a neprišiel. Asi som to prehnal. Na vyznávam, už sa otvorili dvere a potom som zistil, že vlak meškal. Pýtam sa, bolo to včera tvrde, že dosť, ale môj farár o 8.00 začal, o 11.00, 11.00 končil mnoho razy a nič nevyriešil, aby za necelú minútu všetko. Mal jednu jedinú otázku, čo treba ku prihláške na teológiu. A je jeden z predstavených v seminárii.